A ty si, ty si nepamätáš, ak sme spolu vykrad, akože ak sme spolu krali tie cukriky v tej drogerii pod... Čo po, ti akože, jebe? Cukriky v drogerii, ty si tiež inde. Čo ti to? Ešte, no, ešte mi chceš začo povedať? Že ťa mám rád, aj, ale nehovor to nikomu. Dobre. Ivo, ale ešte sa mám nevrať čutku. A ešte? Niečo? Ne, ale že či mi si... No, že či mi nedáš nejakú grobku na TS. Ne, prepáč, ja nemám také právo. Aspoň... Tak sa kysni, Ivo, buzera. Aspoň, aspoň Mexičan. Muk. Čaká, smáš. Také natáče, pro zábavu. No, ahoj, som tu naspäť. Kto to je? Haló, kto to, kto to, kto to? Iva! Ježišmarja. Ivo, to si ty? Áno, to som ja. Nice. Bože, ale Ivo, ešte si mi neodpovedal v deku. Tak čo? Čo, čo? Zavoláš toho, ten sa Igo, dá, chcem tú grobku. Počkaj, ale on sa tu bojí, lebo to je veľká rakovina, chápeš? No veď, ale z teba. Ja viem, že zo mňa najviac. No veď práve, tak. Majdu na druhý TS-ko, Česko. Jak na druhý TS-ko, vole, ja idu s tebou. Ja bych nebol. Ivo! Premeň si meno na tým spíku, ja neviem, kto si. Takže to prosím, že Ivo. Bože, veď sa brata nepoznám do prčic. Ja som videl tvoje video, Ktoré? Ja som videl tvoje video. Však to ono, obsadzovanie kopu, okej som videl. Jaj, no to už bude staré hodí. Ivo. To kto je? Ja, no proste... Obsadzovanie kotu? Áno. A to, ale kto to je? To, to sme raz hrali na FactionCrafte. Ježiš, meno v Minecrafte mi povedz. To no, seš ty? Kto? Kamu, ty si ten slavnej. Ty si ten slavnej. Ja som najslavnejší. Ale on ti povedal, že... Čo si povedal, Jaši? Že slavný, no. Alebo slavnej? IAS niečo, hej? Tu máš kanál. Ja to možno viem, kto si. Veď teba som dal 30 potet. Dík. A ja som 45. Koho 45? Kamo, to seš ty? To není on, hej. Však ho poznám. Je to on. Však to je bratranec, však... nehaj ho tak. Však sa volám na YouTube, že sesternica, ne? Sesternica sa volám, hej. Sesternica SK. Ty si tiež ale duby niekde inde. Však sa volám sesnica. Ticho, áno. Ja ho poznám veľmi dobre. My sme spolu hrávali ping-pong. Každý víkend. Ježiš, nechcem príde ten Dežo, vole. Proč to nepovedal? Ja chcem mať drobku, že Mexičan, prosím. Každý víkend, ja chcem mať ale, že Vizraelčan. Aj tú vlajku nejakú takú, alebo že Afričan, alebo ja neviem, nejakú úplne trež debilinu mi tam napíš. Venezuelčan. Potrebujete deti. Držu. No, grobku chcem. Aby si mi grobku. Ale ja chcem grobku, jak má Ivo. Držubu. Toto, ja tam chcem mať napríklad, vieš, že Mexičan alebo niečo také štýlové. Ja tam chcem mať, že Venezuelčan. Môžem? Je to platné? Čo ti? Ale nie, ja to bez prdele to myslím vážne. Žebrak. Kriste, páne, máš ho pred sebou, tak ho zmlátim. On si proste z toho robí srandu, ale ja to myslím strašne... Retardovaná opica. Mikrofón aktivovaný. Debil. No, už som tu. Vieš, ak som sa zľakol, Ivo, že si odišiel? No. Ivo, choď mi vybaviť radšej tú onú grob. Skoro sa mi zastavilo srdce. Ešte niečo? Lesiel, vy ste fakt trápni. Nedovolujte Ivi, si na ale Iva. Fakt, bez Infarkt. Prvé. Nedovoluj... No, ja, jaký infarkt? Typek Duby, ty infarkt. Si dostal infarkt. Dostal. Ty ale strašne robíte srandu z Iva. No. Ale Ivo. Ivo, nerob. Prepač. Ivo, nerob blázna zo seba. Ivo, ty si myslíš, že sranda. Ale toto sranda není. Hej. Pretože... No? Ja vám vybavím grúbku jednu, on teraz robí pre vás jednu, chcete? Grúbku? Hej, ja. Áno. Keď tam bude debilina, tak sa... Banán. Bude banán? Banán, hej. Tak som hej. Ovocie. Banán, ale budem tam mať oné pomaranč, hej? Hej. Nakreslený. Ja tak chcem mať brosky. Dobre, ja mu píšem, hej, on vám dá. Banán. Hej. Ba, ale nie ban. Nie, banán. Banán. Dobre. Banán? Taký fajnový banánik, všetci? Ale keďže nebudeš mať ty, Juko, tak ja ho nechcem. Ne, aj mne ho dá, neboj sa. Dobre. No tak už tak sa zvákol, bože. Ty kokos, no moje sa mi zastavuje srdce furt. Iva, a ty no. Robíš srandu. Nerobím. A teďka najednou. Use a brand from your channel. Neboj sa. Ale ty nevieš ani vraviť, debilko. On ako keby mal cukry, ty vole, medzi zubami zaseknutý. Ivan. Ty si nejako zvláštne kľudný. Jak veľký ban, jaký veľký banán chcete? No tak aspoň meter a pol. Takový ten, co máš dole. A tak to nič moc, chňapo, hej, kľud. 20 cm a som spokojný, ale ban nechcem. Opováž sa mi dať ban na 20 minút, ty čurak. Ak dostanem ban? Nedostaneš ban. Za trest? Zajtra
golf. Za trest. Aj keď, aj keď zajtra má na, v Bratislave byť... Aj, ty nie si z Bratislavy? Nie som z Bratislavy. No, odkiaľ si, Komárno? Ja som z Ameriky. Pozri, ak povieš, že... Austrália. Teraz povieš, že... Odkiaľ si? Z Ameriky. Ale naozaj teraz sa pýtam slovenské, akože odkiaľ? Ja neviem. Komárno. No, Komárno. Ja som z Turzovky. Kedy ste, páne, my sme tvoje bratia. Ako hrať bol? Ty nepatríš sem, ty by, či chňapo, či Prečo? Milá, ty... Jak sa volá? Lebo to je žebrácky Češko. No. To je Čech? My sme Slováci. A ja som Slovák. A ja chcem grobku, že... User in your channel was banned. Aha, už from dostal the banán. Chcel ísť banán, nie? User in your channel was banned. Ne, prosím, ja nie! User in your channel was banned you from the server. Čo? Sa pozri do chatu. Už ste zabanovali, ty vole. Lebo som sa ich spýtal, že či chcú banán. On povedal, že hej, a že v jaký veľký, takže 1,5 metra. No tak ho dostal. Aký. Ešte bolo jejich přání, tak musím splniť.